odkedy mi poslala svoj obraz princezna Krasava, nemôže myslieť na nič iné, iba na ňu. Krása, ktorá sála z jej podoby, znie je úchvatná. Nedá sa jednoducho opísať. A koľké mi poslali svoje obrazy, keď som rozoslal poslov na všetky strany, že sa chcem ženiť. Na mnohých portrétoch sa pokochali moje oči, ale toľkú krásu, akou oplýva Krasava, ešte neuzreli. A poslovia mi tvrdia, že v skutočnosti je ešte krajšia, ibaže sa im zdala pripyšná. Neviem, aká naozaj je, ale rád by som ju čím prv poznal, lebo teraz iba na ňu myslím a pomaly zabudnem aj kráľovať. Zahorel som veľkou láskou, veľkou láskou k princeznej. Láska tá ma stále máta, mysel zabieha mi k nej. Obraz jej na stene visí, pohľad patrí iba jej. Princeznička, veru ty si príčina lásky úprimnej. Neviem, či sa sluší zalúbiť sa až po uši kráľovskej výsosti, no na každý pád mám ju veľmi, veľmi rád, a to do sýtosti. Odpusť, najjasnejší kráľ, že ťa ruším, ale čudné veci sa dejú v našom kráľovstve. A aké čudné veci? Stalo sa niečo? Veru, hej. Zatvoril si sa vo svojej pracovni a pomaly nebudeme vedieť, či máme kráľa. Nevychádzaš von, iba tu dumáš. Bojím sa, či ťa dajaká choroba netrápi. Čože by netrápila? Trápi. A ako? A nevolá sa tá choroba, odpusť moju smelosť, princezná Krasava? Volá, veru tak. Ako som uvidel jej obraz, myslím len na ňu. A prečo by nie? Aj kráľ má právo byť zalúbený. Veď sa chceš oženiť. Ale keď budeš hľadieť iba na jej obraz, to ti nepomôže. Máš pravdu, dvoran. Zavolaj na náš hrad najchýrnejších maliarov v celej ríše. Nech namaliujú môj obraz. Pošleme ho princeznej Krasave. Najjasnejší kráľ Rastislav, priviedol som najchýrnejších maliarov z celej krajiny. A koľký že sú? Traja. Traja? Viacej ich niet? Ale áno, áno. No títo sa mi videli najlepší. Nuž, dobre. Ak sú naozaj dobrí, stačí aj traja. Nech predstúpia. Najjasnejší kráľ Rastislav, prišli sme ti vzdať hold. A ponúknuť ti svoje služby. Najjasnejší kráľ vám povie, prečo vás zavolal. Dal som si vás zavolať na môj hrad. Chcem sa nechať od vás maľovať. Namaľovať celkom prirodzene, aby som sa páčil jednej žene. Rozbalte si štetce palety, už mi moja mladosť odletí. Ktorý obraz bude súci, ten si od vás iste kúpim. Dal som si vás zavolať na môj hrad. Chcem sa nechať od vás
maľovať. Pochopili ste, majstri maliari? Áno, iste, že... Je nám všetko jasné. Kedy sa môžeme dať do práce? Najradšej hneď. A nezabúdajte, na obraze chcem vyzerať taký, aký som. Nijaké prikrášľovanie. Celkom prirodzene. Kráľu náš, prekrásnu tvár predsa máš. Kráľu náš, prekrásnu tvár máš. A nezabudnite, že neznášam lichotníkov a pochlebovačov. Dajte sa do práce. Ako sa ti pozdáva práca maliarov, dvoran? Myslím, že sa rozumejú svojmu remeslu. Bude to ešte dlho trvať. Prosíme ťa o prejav kráľovskej trpezlivosti. Aj tá má svoje medze. Chceme, aby sa ti obraz páčil. Aby bola spokojná i tá, ktorej je určený. Dobre, teda maľujte, ale majte na pamäti, že sa mi už zunovalo takto nehybne sedieť. Usedený som a šiju mám strpnutú. Najjasnejší kráľ Rastislav, s prácou sme hotoví. Vložili sme do portrétov všetok svoj um. Ráč si vybrať, ktorý sa ti najviac páči. Ukážte. No, no nie je to najhoršie. Dali ste si naozaj záležať. Povedz, kráľ môj, ktorý sa ti najviac pozdáva? Priznám sa, že ten prostredný. Vidí sa mi, že ma najvernejšie vystihuje. Ten pošlem princeznej krasave. Ktorý z vás ho maľoval? Ja, kráľovské veličenstvo. Odmením ťa. Ale i vás dvoch, lebo vidím, že ste si dali záležať. Vďaka ti, veličenstvo. A ty, dvoran, vezmi prostredný obraz a ihneď sa s ním vyber na dvor kráľa Veľkoslava a odovzdaj ho princeznej krasave. Za akými správami prichodíš, dvoran? Najjasnejší kráľ Veľkoslav. Mám ti odovzdať najsrdečnejšie pozdravy od môjho pána kráľa Rastislava a popriať ti veľa zdravia, šťastia a pohody. Ďakujem, ďakujem. A smiem sa dozvedieť, čo skrýva tá veľká škatula, ktorú máš vedľa seba? Zaiste, najjasnejší kráľ. Je v nej obraz môjho pána, ktorý mám odovzdať tvojej najjasnejšej dcére, princeznej krasave. Naozaj? No ukáž, nech sa naň pozriem. Prosím. Však si zvedavá, krasava. Vôbec nie. Ale dcéra moja, ako to hovoríš? Pristúp dvoran bližšie a ukáž portrét. Nech sa páči. O tvojom pánovi, kráľovi Rastislavovi, ide chýr, že je udatný a krásny. No, obraz ho verne vystihuje. No, čo povieš, krasava? Vyzerá ako strašiak. Je to zaiste dielo skvelého majstra. Je to mazanica dajakého vidieckého machuliaka. Kráľ Rastislav ti chce venovať svoj obraz na oplátku za tvoj portrét, ktorý si mu bola poslala princezná krasava s láskavým požiadaním o tvoju ruku. Čo si ten tvoj pán vlastne myslí?
Ja za neveru nikdy nepôjdem. A ten svoj portrét nech postaví na makové pole, na miesto strašiaka. Odplaší všetky vtáky. Kráľovský oče, odchádzam. Moja dcera sa správa hanebne. Prosím ťa, milý dvoran, nevyjav svojmu pánovi, čo si tu počul. Viem, že si také slová nezaslúži. Moja dcera je pekná, ale žiaľ strašne pyšná. Svojou neskrotnou pýchou mi spôsobuje často žiaľ. Priznám sa, že už ani neviem, ako ju od nej odnaučiť. Ako si nemám síl. Čo mám odkázať môjmu pánovi? Že mu prajem veľa zdravia a šťastia. A pokiaľ ide o krasavu? Naozaj neviem. Je mi veľmi nemilé, čo si počul. Hádam, čas urobí svoje. Neviem. No, zatiaľ na skutku neviem. Zahorel som veľkou láskou, veľkou láskou k princeznej. Láska tá ma stále máta, myseľ zabieha mi k nej. Obraz jej na stene visí, pohľad patrí iba jej. Princeznička, veru ty si príčina lásky úprimnej. Neviem, či sa sluší zalúbiť sa až po uši kráľovskej výsosti. No na každý pád mám ju veľmi, veľmi rád, a to do sýtosti. Vrátil som sa z cesty, kráľ Rastislav. Tu si, dvoran. Vrav, ako si pochodil? Akú novinu mi nesieš? Horím nedočkavosť. Prinášam ti pozdravy od kráľa Veľkoslava. No, a ďalej? Želá ti veľa zdravia a šťastia. Ale čo ďalej? Čo princezná krasava? Ako prijala môj obraz? Dovoľ mi oddychnúť si. Cesta bola únavná. Čo je to za reč? Čakám od teba odpoveď na moju otázku. Ako prijala obraz princezná krasava? Kráľ môj, nespýtuj sa. Chcem počuť pravdu. Už keď... No, keď chceš, no... Odmietla ho. A zosmiešnila. Tak teda. No, jej kráľovského otca to nesmierne bolelo. Nevie si rady s jej pýchou. Pyšná je. Pyšná, veru, pyšná. Ukrutne. Nechaj ma chvíľu o samote. Podumám, ako zlomiť jej pýchu. Dvoran, kdeže si toľko?
Volal si ma kráľ Rastislav? Rozmýšľal som o pyšnej princeznej krasave. A čo si vyhútal, najjasnejší kráľ? Že by som sa mal dostať do jej blízkosti. Aha. Ale nie ako kráľ. Oh. Inak. Preoblečený. Chápeš? Aha. Ako obyčajný človek. Dám sa u nich najať do práce. Povedzme ako záhradník. Čo povieš? No, neviem. Keď krasava nechce počuť o tebe ako o kráľovi, no, neviem, či ťa bude chcieť ako záhradníka. Keby som tašiel ako kráľ, i hneď by ma odmietla a musel by som sa vrátiť domov. Ale keď sa dám najať ako záhradník, získam viacej času, mohol by som sa hoď aj celé dni pozerať, čo krasava robí. Hádam sa mi tak skôr podarí nájsť liek na jej neskrotnú pýchu. No, neviem, čo na to povedať. Ale hádam, skúsiť by si mohol, keď ti na nej tak záleží. Musím ťa však upozorniť, že to nebude ľahká práca. Rúža, rúža, lupeň krehký, zanesiem ťa do besiedky. Do besiedky rúžovej, tam si pekne pohovej. Rúža, rúža, krehká krása, z teba láska odvíja sa. V tebe krása pramení, na lásku sa premení. Kvetu, zaspievam ti prostú vetu. Nemá vôbec obavy, že ma láska nebaví. Na gitare? Že sa tebe aj niečo páči, krasava? A vlastne nepáči? No, tu ho máš. Tak páči sa ti, alebo nepáči? Ako som vravela, páči. Ale vlastne nepáči. No, tak ma nechaj na pokoj. Rád by som si trochu zdriemal. Ale nespí. No to už prečo? Chcem sa ťa dačo opýtať. Tak sa teda opýtaj. Povedz mi, kráľ, kráľovský oče, a kto to vlastne tak pekne spieva a hrá v našej záhrade? Ja? No, tak to bude asi ten nový záhradník. Máme nového záhradníka? Áno. Včera som ho prijal. Zavolaj ho, prosím ťa, hore. Hore? A počo? Len tak. Chcem ho vidieť a chcem, aby ma naučil hrať na gitare. Len či to nie je zase taký vrtoch? Nie, len ho prosím zavolaj. Dobre teda. Záhradník! Hej, no ty, no. Príď na chvíľu hore. Už ide. Ale nie, že ho vyženieš, keď sem príde. Volá si ma, najjasnejší kráľ. To ja som chcela. A tak, najjasnejšia princezná. A smiem vedieť prečo? Páčil sa jej tvoj spev. A hra na gitare. To je pre mňa veľká česť.
Ako sa voláš, záhradník? Rastislav. A kto ťa naučil hrať na gitare? Mamička. Mamička? Ja už mamičku nemám. Chceš, aby som ťa naučil hrať? No, keď budeš poslúchať. Ale poslúchať musí predsa ten, čo sa učí. Ten alebo onen, to je jedno. Ako myslíš? Keď nechceš, nemusím ťa učiť. Ale ja chcem. Kedy začneme? Odaj zajtra. Súhlasím. Príď do ružovej besiedky a môžeme začať. Čo by ja za tebou chodila? Nemusíš. Ale prídem. Mizerný ženský vrtoch. Učitelia z celej krajiny tu boli a nechcela sa učiť. Príde mladý záhradník a ten nie je po vôli. Ešte raz si to zopakujem. Dávaj dobrý pozor. C, G, C. Ďalej. C, C, G, G. G, G, C, C. A teraz spolu. C, G, G, C. Dobre. A teraz to skúsiš sama. C, E, G, G, E, C. No, na začiatok ti to ide celkom dobre. Myslíš? A kedy mi zaspievaš tú svoju pesničku? Inokedy. Teraz už je neskoro. A musím ešte kvety popolievať. Prikazujem ti. To je moja záhrada, moje kvety. Okamžite ostaň tu. Tak čo čušíš? Nepočul si? Prepáč, princezná, ale spievať sa nedá na rozkaz. Bolí ma hrdlo. Nevychádza z neho zvuk, len škrek. Hrdlo? Zavolám lekárov, musíš spievať. Aj no, kedy je deň. Precvič si, čo sme sa naučili. A ak budem zdravý, môžeme pokračovať v učení. A teraz ma nezdržuj. Kvety nepočkajú a vidíš, hrdlo nepovolilo. Keď sú ti kvety prednejšie? Treba ich chrániť, aby nám boli na radosť. A teraz už musím ísť. Tak teda v sobotu. Ale nech si v poriadku, lebo prikážem otcovi, aby ťa prepustil. Tvoj oddaný služobník, princezná. Čo sa ti porobilo? Prečo sa takto so mnou zhováraš? Chcela si ma dať vyhnať zo zámku. Ja? A kto by ma potom naučil hrať a spievať? Teda len preto ma tu drží tvoj otec. Na tvoj príkaz. Ale nie, ja... Zaspievaj mi tú pieseň o ružiach. A zopakovala si si, čo sme sa minule naučili? Áno, počúvaj. C, E, G, G, E, C. C, C, E, E, G, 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 E, E, C, C. Spokojný? Áno, áno, áno. Takže mi zaspievaš svoju pieseň o ružiach? Ak pekne poprosíš. Ja? A prosiť teba? Nemusíš. Akoby aj obyčajného záhradníka. Zavolaj si spevákov. Tí spievajú lepšie. Nechcem. Nikto nevie takú pieseň o ruži. Naučím ich. Ale ja chcem, aby... Ja... Prosím. Zaspievajú ty. Oh.
Rúža, rúža, lúpeň krehký, zanesiem ťa do besiedky. Do besiedky rúžovej, tam si pekne pohovej. Rúža, rúža, krehká krása, z teba láska odvíja sa. V tebe krása pramení, na lásku sa premení. Rúža, rúža, lúpeň kvetu, zaspievam ti prostú vetu. Nemám vôbec obavy, že ma láska nebaví. Čo mlčíš? Je mi tak, ako si. Dobre. Tá pieseň je prekrásna. Povedz, zahneváš sa ešte na mňa? Nie. Nie. Povedz, rada si so mnou. Áno. Keď tak pekne spievaš. Pozri. Pozri, môj kráľovský otec sa blíži. Chytro spievajme. Rúža, rúža, lúpeň kvetu, zaspievam ti prostú vetu. Nemám vôbec obavy, že ma láska nebaví. Počul som peknú pieseň, no som sa vybral za ňou. Tak, ako ti ide hranie, dcéra moja? Nech povie môj učiteľ. Robí pokroky. To rád počúvam. Tak len pekne pokračujte. A čo myslíš, Rastislav, za ako dlho sa naučí moja dcéra hrať? Ale tak, tak, naozaj, vieš? Za rok, za dva. Nedvám, hozaj za päť. Len ju pekne vyučuj. Kdeže by ja, najjasnejší kráľ, na to čas nabral? Ako to? Pobudnem u vás iba zo pár dní a potom sa poberiem ďalej. Rastislav, ale to nemôžeš. A to už prečo? Nemôžeš ma tak nechať. Takú nedoučenú. Mám povinnosti, musím ísť za priateľom. Zahradníči u susedného kráľa. U susedného kráľa? U toho, áno. Vari u kráľa Rastislava? Hej, u toho. Veď vy ste menovci. Aj, že mi to skôr na umne zišlo. A vieš, že sa trochu i ponášate? Ale to hádam nie, kráľovská výsosť. Kde sa môže obyčajný záhradník ponášať na kráľa? Veď hej. Ale ja ťa nepustím. Bezo mňa neodídeš. Krasava, čo sú to za reči? Takto sa správa princezná. Nech, mne je to jedno. Pochop, princezná, veď ja mám povinnosti a budem musieť za čas odísť. Sľúbil som. Tak pôjdem s tebou. Ale krasava. Princezná krasava, to nepôjde. A prečo? Deva nemôže nasledovať mládenca iba tak... Ako? Iba tak? No tak... Iba žena môže nasledovať muža. Vlastná žena vlastného muža. Tak je. Rastislav má pravdu. No, veď... Dobre. Povedz, Rastislav. Chcel by si ma za ženu? Ale krasava. Veď ty si princezná...
A ja som záhradník. A Rastislav, nepočúvaj ju. Načisto zošalela. Počúvaj ma, Rastislav. Dobre ma počúvaj. Ľúbim ťa. Krasava. Nemôžem uveriť vlastným ušiam. A ja ťa strašne ľúbim. Kráľovský oče, daj súhlas, aby som sa vydala za Rastislava. To nemôžem. Už mám dosť tvojich vrtochov. Už si sa mi dosť hanby narobila. Práca mi zosú a ty, Rastislav, tiež. Von! Von z môjho paláca i kráľovstva. Von! Pracovať. Ale kde? A čo? Neboj sa, na hrade kráľa Rastislava sa už dačo nájde. Myslíš, že to budem vedieť? Čože by nie. Ak nie, privykneš si. Alebo nechce si to všetko ešte rozmyslieť. Bola si zvyknutá na iný život. Mala si služobníctvo, čo za teba všetko porobilo. Bola si obklopená bohatstvom a pohodlím. Teraz si budeš musieť na všetko zarobiť vlastnými rukami. Krasava, rozmysli si. Do ničeho ťa nenútim. Nechcem, aby si bola nešťastná. Nie tak, Rastislav. Chcem ísť s tebou. Moje miesto je pri tebe. Ľúbim ťa. Takže sa vyberieme na hrad kráľa Rastislava. Poďme. Princezná krasava, ako sa ti páči na hrade kráľa Rastislava? Ďakujem za opýtanie, dvoran. Ibaže už nie som princezná. Ja si ťa ešte takú pamätám. A keď sa priznám, že vtedy, keď som ti niesol obraz môjho kráľa Rastislava, ktorý si odmietla, som ťa videl za iných okolností. Viem. Teraz čistím zemiaky v jeho kuchyni. Nehanbím sa za to. Veď zarábať si na živobytie statočnou prácou sa vždy vypláca. A privykla som si. Len sa pekne usiluj. Dnes sa príde pozrieť do kuchyne sám kráľ Rastislav. Potrpí si, aby bolo všetko v poriadku. Pousilujem sa, aby bol spokojný. Pozri, práve prichádza. Páči sa ti? Áno, ale veď Ako by môj Rastislav... Čo vravíš? Odpusť, nerozumel som ti. Ale veď to... Čo si to tam vy dvaja šepkáte? Ustala si, krasava? Teraz, neviem, si to ty, Rastislav? Áno, som kráľ Rastislav. Tvoj muž? Ale veď môj muž... Je záhradník, bol... Záhradník, zo pár dní. No, odpuste, nebudem vás rušiť. Len choď, dvoran. Ako to všetko je? Som kráľ Rastislav, ktorého si pre svoju pýchu nechcela a som i ten záhradník, do ktorého si sa zalúbila a... A odhodila preň všetku svoju pýchu. Tak veru. Aké je to zložité a jednoduché zároveň. A ak by si ma už neľúbila, mohlo by to byť veľmi, veľmi zložité. Rastislav, ako môžeš na také dačo čo len pomyslieť? Taká som šťastná, že sme spolu.
Škoda len, že môj otec... Od toho sa obávať nemusíš. Je tu už od rána. Všetko som mu povedal. Pozri. Pozri, aký spokojný prichádza. Deti moje. Otec môj, odpusť mi všetko, prosím ťa. Ľahko sa mi odpúšťa, keď ti láska k Rastislavovi vytlkla z hlavy tú nešťastnú pýchu. Pícha tá iba zlom dýcha, dušu pichá ako osteň pichľavý. Pícha, pícha tá iba zlom dýcha, keď ti ošiaľ stúpa do hlavy. Pichu zahoníme za hlavu, pichu nepríjemnú prhľavu. Pichu nech nám láska spáli, veď lásky sa nám stále máli, tej lásky sa nám stále máli. La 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 la. Pichu nech nám láska spáli, veď lásky sa nám stále máli, tej lásky sa nám stále máli.